Toto je naše mesto Bratislava pod výbežkami Malých Karpát pri brehoch Dunaja. Mesto so svojou krásou letných dní, charakteristickými dominantami. V posledných rokoch pribudlo k ním niekoľko ďalších, ktoré charakterizujú dobu, v ktorej vznikli. Potešujúce je, že medzi nimi je viacero účelových kultúrnych zariadení, ktoré charakterizujú našu ekonomickú silu, pokrokovosť zriadenia i význam kultúry. Bratislava sa najmä v rokoch uplynulej 5-ročnice stala miestom sústredenej výstavby nielen kultúrnych zariadení, ale i výstavby stredísk pre masovo-komunikačné prostriedky. Dnes sme na stavbe nového rozhlasového strediska v Bratislave, ktoré vyrastá v blízkosti Gottwaldovho námestia, v jednej z najkrajších častí Bratislavy, kde sa vlastne po druhej svetovej vojne začala prestavba hlavného mesta Slovenska. Na stavenisku, ktoré zaberá plochu 37 000 štvorcových metrov, 150 metrov nad morom, má stavebný ruch utíchnuť koncom roka 1980. Autormi projektu tejto pozoruhodnej stavby sú architekti Štefan Ďurkovič, Barna Kysling a Štefan Svetko, ktorý stojí spolu so mnou nad maketou nového rozhlasu. Niekoľko laických názorov a poznatkov už o tejto budove máme, ale nás zaujíma, prečo architekti zvolili takýto atraktívny tvar. Zrejme nešlo len o tvar, ale predovšetkým o funkčnosť. Je pochopiteľné, tvar nemôže byť samoučelný. Pri riešení tak závažného objektu, akým je budova Československého rozhlasu, bolo treba zvažovať množstvo faktorov. Ide predsa o kultúrny stánok, ktorý má naviac výrazné špecifiky pre vytváranie priestorov pre rozhlasovú prácu. Časť tejto novej budovy je, ako sa hovorí, obrátenej pyramídy, je vlastne zavesená na železobetonovom jadre. Je tu akási podobnosť s výstavbou televíznej veže na Kamziku. Je to pravda? Táto podobnosť je len zdánlivá. V podstate ide o podobný konštrukčný princíp železobetonového jadra. U budovy Československého rozhlasu železobetonové jadro nesie v podstate dva plášte objektu. Kým v prvom plášti v centre na vrchole je zavesené akési srdce rozhlasu, teda tá najcitlivejšia časť, a to vysielací blok s fonotékami a s fonotékovým dispečingom, tak okolitý prstenec, vonkajší plášť, tvorí vlastne tomuto srdcu rozhlasu akúsi hlukovú zábranu proti prenikaniu vonkajších hlukov, teda nerušenosť prostredia. Počul som, že sa pôvodne uvažovalo o výstavbe vežiaku. Uvažovali sme i s vežovým objektom. Tento ovšem vo svojich výškach 25 podlaží prinášal so sebou nesmierne ťažkosti s vertikálnou dopravou a s rozložením redakčných priestorov na malom priestore. Kedysi, keď sme sem vstúpili, môžem to dokumentovať na fotografii, bola tu stará Bratislava, množstvo malých dvojpodlažných domčekov. Pred zahájením vlastnej výstavby bolo treba sanovať všetky tieto objekty. Pritom sme mali obrovské problémy s inžinierskými sieťami, ktoré boli realizované v minulosti, nikto nevedel, kde sú. A až potom sme mohli pristúpiť k vlastnej výstavbe jednotlivých objektov Československého rozhlasu. Budovy, ktoré bolo potrebné zlikvidovať pre uvoľnenie priestoru, boli bez pamiatkovej hodnoty. Časť starých domov ešte stojí, ale postupne aj oni uvoľnia miesto pre ďalšie nové objekty i pre vytvorenie zeleného pásma na zlepšenie celkového životného prostredia tejto časti mesta.